Srdiečka nám dnes poriadne zdivejú. Ale čo povedia na praveké rande? Nemyslíš vážne, že ti to nechutí? Není to zase tak dobrý ako. S čím sa priznajú? Týden bez sexu nebo týden bez mluvení. A do rozvážnenej vily? Keď si si ja lehlo na aj vedle toho postele, tak to bych nemusel prežiť. Vtrhnú aj nové šelmy. By musel přijít někdo, z koho bych si úplne že sedla na zadek. Love Island. Premiérová časť dnes večer na Vojo a zajtra po Farme na Markíze.